V laviciach zarezávajú už aj stredoškoláci. Najviac vyše 460 študentov má stredná odborná škola na Jarmočnej ulici a s vyše 300 začali školský rok na SOŠ Technickej. Štátne gymnázium Terézie Vancovej sa už dlhšie drží na čísle okolo 400, aj keď boli časy, keď vzdelávalo okolo 500 študentov. Tí sa rozptýlili aj na cirkevné gymnázium svätého Mikuláša, ktoré už niekoľko rokov obsadzujú 200 mladých ľudí. Obchodnej akadémii sa tento raz podarilo nazbierať necelých 200 študentov. Prázdnotou rozhodne nezývajú umelecké školy. Základná umelecká škola Jána Melkoviča bude tento rok rozvíjať talenty až 650 žiakov. Darí sa jej pritom vo všetkých štyroch odboroch – hudobnom, tanečnom, výtvarnom i literárno-dramatickom. Novinkou je hra na cymbal a na záujme naberá aj minuloročný nováčik – populárna hudba. Núdzu o žiakov pritom nemá ani súkromná umelecká škola, ktorej jediný výtvarný odbor si vybralo 180 detí. Súkromná škola tiež pripravila novinku. Zamerať sa chce na rodičov a ponúka im rôzne tvorivé dielne. Plány základnej školy závodov otvoriť tento školský rok športovú triedu sa pre malý záujem žiakov tento raz nenaplnili. Vedenie školy sa ale zámeru nevzdáva, skúsi to chce o rok. Čo je ale isté, je veľká stavebná premena, ktorá sa bude čoskoro diať v najmladšej mestskej škole na sídlisku Východ. Po výberovom konaní sa totiž začne stavať nová sedlová strecha, ktorá by mala vyriešiť dlhoročný problém so zatekaním.